Máme tu obrázky prasiatok a mohli by sme spočítať, koľko tu máme týchto prasiatok spolu, takže by sme ich jedno po druhom pekne spočítali. My sa však skúsime naučiť nový spôsob, ako takýto problém riešiť. Pozrieme sa na to takto. Čo ak by sme si tieto prasiatka rozdelili do rovnako veľkých skupín? Pomohlo by nám to rýchlejšie zistiť, koľko tu máme týchto prasiatok spolu? No my už tu vlastne máme tieto prasiatka rozdelené na tieto tri skupiny. A v každej skupine máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 prasiatok. Takže máme tu 1, 2, 3 skupiny a v každej skupine máme 7 prasiatok. Takže by sme vlastne mohli povedať, že celkový počet v týchto prasiatok potom bude 7 plus 7 a plus 7. Pretože sme mali 3 skupiny po 7 prasiatok. No a poďme to teda spočítať. 7 plus 7 je 14 a 14 plus 7 to sa rovná 21. Môžeme si to overiť aj tak, že tieto prasiatka spočítame jedno po druhom, ale to teraz nebudeme robiť. Pozrime sa na tento ďalší príklad. Máme tu obrazok s nejakými modrými sloníkmi. Tieto sloníky sú opäť rozdelené do skupín. Spočítajme, koľko tu máme skupín. Máme tu 1, 2. 3, 4, 5, 6. Máme 7 skupín. No a v každej skupine máme 1, 2, 3, 4, 5 sloníkov. Sú to všetko rovnako veľké skupiny, takže môžeme povedať, že máme 7 skupín po 5. Alebo by sme mohli aj povedať, že máme 7 petíc. Alebo 7 skupín po 5. No ale to je vlastne to isté, ako keby sme si to zapísali takto. 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 a ešte raz plus 5. A keď chceme zistiť, koľko to je, môžeme spočítať po 5. Bude to 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Takže spolu tu máme 35 sloníkov. Všimneme si, že keď si takto rozdelíme veci do skupín, vieme ich jednoduchšie a aj rýchlejšie spočítať. Mohli sme si tieto zvieratka jednoducho spočítať jedno po druhom, ale čo ak by sme natrafili na oveľa väčšiu skupinu? To už by sme asi počítali veľmi dlho a ľahko by sme sa pomýlili. Takže vidíme, že keď sme si naše zvieratka rozdelili do týchto skupín, ľahšie sme vedeli zistiť, koľko ich máme všetkých spolu.